Deň dobrý. No konečne si ukážeme repuls, došiel mi na ňu druhý replay, ten prvý bol samozrejme kolečkový, takže... Takže mohol byť síce dobrý, ale keďže sme si povedali, že kolečkové hranie neuverejňujeme. Po tých asi 95 komentároch pod Burguňou. Tak tým pádom som si musel počkať na ďalšieho repulza od niekoho a poslal Lord Fiesco. Poslal repulza v matchmakingu 5 a 6. Repulz je samozrejme nová šestička prémiová, ktorú môžete získať za stavbu Malbora v dokoch. A tuším, že na úrovni 18, mám taký dem ako 18 odmena, je priamo toto dostanete ako... Akože keď sa tam dostanete a samozrejme tam sa viete dostať len vyplnením misií bez peňazí, takže táto lička je de facto získateľná zadarmo. No, mňa celkom zaujíma, čo bude robiť. Medzi tým sa napapám, pretože som to tak debilne vymyslel, že som si akurát zohrial jedlo. Nevadí, no dobre. Každopádne budem sa snažiť menej mlaskať do toho mikrofónu, alebo to papanie vynechám, budem to je studené potom, no. Repluz má boost na motor, ten reel 27 sekúnd je urobený, akože, ja už som to tu minule niekde rozprával, a vlastne vy ste to nepočuli, pretože ja som si zrovna vtedy, keď som išiel robiť to video na Repluz, tak som si zrovna vtedy vyťahol fakt Wikipédiu. A tým, že ja tú lodičku osobne nemám ešte pristavené, som až na 18-ke, tak som sa musel pozrieť, čo vlastne tá loď má v sebe. Tak má to 381 mm kanóny, disperziu 213 m, maximálny dostrel máme 19,8, na šesku hodne dobré. APčko Citadela 11400, Hčko 5300 a šanca na zapálenie 34%, pekné. HPčka 56100, to vidíte, armor ide od 16 mm až po 279. Turety máme 3, sekundárok máme málo, Ačiek máme sem tam nejaké. A asi vyzerá, že ich je tam dosť, no to ja neviem, aký majú damage, musím sa ešte pozrieť. Ačko, aké tam majú výbuchy a blablabla, 4,2 km. A to je average damage per second 4,2. Ježišimária. Firing range 3,51, stredná aura 2,01. Druhá je 2,49. A posledná je 1,2. Tak to je iný bordel. Otáč maximálka 31,7. Kormidlo sa otočia 14,4 sekundy a otáčať si celý ten circle, akože ten polmer otáčania 860 metrov. To je hodne. Tak, tu máme, že plusové hodnoty repulzu. Najrýchlejšia bitevka na tire 6. Najpresnejšie delá, vďaka tomu, že má vlastne disperziu z battlecruiserov, čo znamená, že bojových krížnikov. Vie si nahodiť engine boost. To vidíte na tom monitore, že to je aktívne. Nevýhody, ľahké pancirovanie, especially on bone stern, to znamená, že na pšidi a na zádi, a len 6 akože kanónikov, no dobre. Tak toľko nejaká základná štatistika, vráťme sa k hre teda. Rovno sme sa vrátili k hre s tým, že vlastne Trento si počkalo na ničiváka od nás, výborne. Tak Trento už nie je Trento, takže pekne. To asi jednu naložím do úzda, aby som teda udospravil pomenej. Počujem vôbec? Na, tuto počujem. Ja som aj až pocit, že som vypnutý zvuk normálne. Kom tedy kavír. No, ukážte APčka ako letia, ale tá APčka fakt letia pekne. 6-ková bitevka pekne. No. Je to také zvláštne, akože popravde, lebo tie APčka tam leteli, tak všetky 6 vyzeralo, že letí na cieľ a trafili oficiálne len 3. Na druhej strane treba povedať, že na 3 trafené granáty na tire 6 dať damage 11 000 je hodne dobré. Takže... No jo no. Jak bol Warspite OP na tej 6-ke vďaka tým neskutočne mocným a silným delám, tak Repulz mu asi ide konkurovať. Normálne teraz uvažujem, popri vložení ďalšieho sústavu, prečo sa... Matskenze volá Admiral Black a Rip. Admirál Black akože odpočuje v pokoji? A
Haló? Čo tým chcel autor povedať? Čo to je za bordel? Dva granáty za 4900. Ani srnka netuší, kde sa to udialo. Ja som si normálne dal akože sladko-kyslé kura, ale... Kámo, ten ananás v tej ryži, to je iná halus. Dobre. Na kavoda sme sa vykašľali. Ideme to ničiť Mackenzena. No, no neviem, neletí to úplne špatne, že by? Odzadu niečo? Na to, že tá loď je mierne vyuhľovaná von, sme ho trafili 4 zo 6, to není akože úplne, že najhoršie, popravde. A hlavne ten damage, čo bol skoro 9,5, alebo 9,5 až 10 tisíc, ten bol akože hodne príjemný. Musím povedať. My sme ale tiež dostali, to je známka toho, že ani náš armor není akože úplne najlepší na planete. 3 trafené, tentokrát za 4,300, 4,600, no. No. Zjavne táto lodička bude skoro asi riešená vďaka dostrelu na takéto snajpenie v úvodzovkách na tier 6. Pokiaľ to nemá proste dobrý armor, ja fakt nemôžem ho ukázať, nemám to pristavené, neviem či by sa mi to podarilo. Neviem či sa mi chce kvôli komentovanom replay robiť reálne recenziu, to asi urobím až neskôr, ale toto vyzerá hodne pekne, hodne pekne, to by som tiež žal Citadelu. Fakt nie, lol, tak to sa divím. Veľmi divím. No, jeden druhý. Nič. Budem musieť dopíjať asi tú druhú kávu a... Ja rozumiem, prečo nestrela. Keď máš také malá HPčka a nemáš aktívny heal, nechceš sa veľmi otáčať. Len tí chlapci vyzerajú, že chcú útočiť, že sú akční. No. Toto bol úplne super výstrel, ale ten damage, ty vole... Ako čo teraz funguje saturácia, že už tam nemá HPčka? Veľmi rád by som komentoval akože aj to, lebo napríklad toto je jedna z situácií, kedy tie granáty úplne evidentne dopadnú tak isto, ako dopadli tie predchádzajúce výstrely na tú loď. Nádherne na stred lode. Dokonca som si není tak teraz nejaký veľmi istý, že či náhodou by ho nemal tými 381 jednotkami prestreliť na Citadelu. Alebo či ten Mackenzen to mal robené, inak toto by malo zabiť. Výborne. No ale... Každopádne musím proste povedať, že niekedy fakt to vyratávanie damage, že jedenkrát proste trafíš granát fakt jeden za 5000 a druhýkrát trafíš dva granáty za 3000, to je ako tak divné, keď podľa tej grafiky to vyzerá, že tie granáty letia na to rovnaké miesto. Fakt jediné vysvetlenie je to, že netrafili rovnaké miesto, že síce vy si myslíte, že ste trafili to, čo ste trafili aj predtým, ale nie je tomu tak. Vidíš teraz ten Contendicavor dostal proste 4 granáty za 11000, do toho ten 5. Čo samé o sebe hovorí o tom, že kámo, keď na 15 km alebo 14,5 km trafíš 5 zo 6, tak to je šialene dobrá presnosť. Možno je to len RNG, možno mu to proste vyšlo, ale ako 5 zo 6 to už je brutus. To už je fakt brutus. A hlavne ten damage na tom krásne stúpa. Ja len pripomínam, my sme 6-ková bitevka, takže ako tie damage, ktoré aktuálne vidíte a že už sme nad 100 000, tak to už je extrémne dobrý výsledok. Ako áno. Pre skúsenejších hráčov nie je problém s týmito low-tierovými, pre mňa low-tierovými loďami zahrať v podstate akože 100 000 damage. Hej. Ešte raz opakujeme tu, pre skúsených hráčov to nie je problém s bitevkou. Ja to považujem za low-tiery. Tým pádom som neoznačil sám seba za skúseného hráča, ktorý pravidelne dáva 100 000 so 6-kovými loďami, pretože ich nehrávam pravidelne. Ako fakt sem tam sa podarí. Toto je klasikála Wargaming, prvýkrát vystrelené na novú loď, to je akože ten výstrel sa tvári, že vlastne nebol zameraný. Urobili to čisto ako ochranu, ale tak to už zasa plakať nad rozliatým liekom, to je úplne zbytočné. No, každopádne, ja musím povedať, že aj napriek tomu, že akože skúsení hráči to vedia urobiť, vďaka tomu, že keďže ty už tú hru hráš dlhšie, tak de facto 5-ky, 6-ky je stále meta, ktorú hrávaš proti hráčom, kde narazíš na veľmi veľa začiatočníkov alebo ľudí, ktorí sa fakt tú hru ešte len učia hrať, majú prvé lode, majú tie prvé týry a už sa dostavujú niekde medzi tie vyššie, predsa len tá 5-ka má akože skrátený matchmaking a dokonca tá 4-ka nemôže zvyššie ako do 5-ej max, tam je akože tam je to len max plus 1, to znamená, že
títo ľudia fakt získavajú len nové skúsenosti a ty ako skúsený hráč vieš proste, čo máš robiť, ako ruku na srdce, kto z nás vedel, keď začal hrať túto hru, že čo všetko je tá mechanika, a teda v tej dobe ešte aj fungovala, ale toto vyzerá hodne pekne, poď. No, je tam. Hej, kto v tej dobe vedel, že si má dávať pozor na ďalekonosné salvy od bitviek, lebo bol v krížniku a podobné veci. To samozrejme, keď si v podstate akože nováčik, tak ty nevnímaš tieto veci, ty si chceš zahrať, zastrelať, tým pádom ako náhle dojde niekto proste s týrom 6, kto už vie, čo má robiť, preto hovorím, že skúsený hráč veľmi ľahko vie nafarmiť práve na týchto hráčoch fakt veľké porcie damage, pretože však tie lode sú od týr o týr úplne de facto rovnaké, majú rovnaký nejaký prepočet HPček, rovnaký nejaký prepočet toho damage, to znamená vzhľadom na počet HPček dávaš nejaký podobný damage, či si na týre 5, 6, 7, 8, 9, 10, všetko je k tomu vlastne prispôsobené, to znamená tam ide len tvoju osobnú preferenciu, či si chceš proste akože zahrať radšej top týrové, tie najmodernejšie v úvodzovkách lode, alebo tie projekty, alebo chceš radšej hrať proste to, čo existovalo na tých nižších týroch. Mackin zemu teraz pekne narval za 9500. To znamená, že ako, tak jak s bitevkou dávaš damage v podstate nad 100 000, by si mal dávať na desiatke, tak ako to isté by si mal de facto robiť v úvodzovkách a asi na poriadku je na šeske. A len teda šesky sú stále šestky, nemusí to tomu tak byť, pretože nie každá loď to má také HPčka a hlavne tu je ve veľa prípadoch sa stretneš, bývalo to hlavne v minulosti, pokiaľ je to veľmi veľa dedeček v tej hre, čož teraz bolo jedno samozrejme, čo je pre nás veľká výhoda. Tak tie dedečka zvyknú fakt akože na tých low tierach doslova jolovať absolútne bezmyšlienkovite ísť dopredu, vypustiť tam torpeda a vybavené a, to a tým pádom dokážu fakt, takto sa dokáže sprasiť polovica týmu versus druhá polovica týmu behom prvých pár minút, tým pádom tam není veľmi priestor na to, aby ty si ešte akože doslova nafarmil a musíš sa snažiť. Teraz ale táto hra vyzerá byť viac ako pokojná a vyrovnaná, pretože sme za polovicou už sme v 8 minúte, to znamená 12 minút je za nami, tie týmy sú pomerne vyrovnané skore, 445 k 490, alebo 450 k 490, a žijú nám úplne podobné počty lodí a dokonca väčšinou bitevky, to znamená tu je fakt obrovský priestor na farmu, tých HPček hore čo vidíte, to je sa Mackensen 12, Omaha tam má 9, Omaha možno nebude mať 9, Contedicavor úplný broadside, ten tam má 13, odzadu nám má úplne fullového repulza ARPGA. Toto nebolo pekné, ale ja by som radšej do toho Kavora, ktorý bol broadside, teda jak na tú Omahu už takto keď išla, ale myslím, že na Omahu budeš mať priestor znova. Toto máme trošku rýchle prelety tej kamery. Do toho samozrejme ešte nerátame, že je tam ešte celá fullová lietadlová, to znamená serov je tam kompletne plným vzadu. Toho tuším nikto ani nevidel, ani neškrabol. No, čo tá Omaha? Stane sa. Ja by som tam veľa cítim jedne pred neho, ale o kúsok by som sa osobne posunul ten, ale nevadí. No dobre, 90 repuls, 30 tisíc a hiejko má koľko? 36 malo? Normandia dead. Vedľa nás je Queen Elizabeth asi mŕtva. Jej má 38 dokonca, kamo. 39, pardon. Hej. Takže tu je tých HPček na rozdávanie, ako enemáci, tie majú ďalších minimálne 100 tisíc HPček na to, aby to venovali superovi. Takže Lord Fiesco tu má fakt reálne kde farmiť. Horšie je trošku to, že ty síce môžeš ovládať mechaniku hry, môžeš byť skúsený, ale a teraz je taká tá veľká sranda to ale, že táto hra je na jednej strane dobrá v tom, že neexistuje tu žiadna taká sračka alebo žiadna loď, to pôjde asi do ostrova, nepôjde? Náhodou. Ne, preletelo, wow, pekne. Pekne, tak to bola dobrá bomba, tak to bola hodne dobrá bomba. Zasa bez citadely, čo sa divím. A v tejto hre neexistuje žiadna sračka, ktorá by doslova dokázala pobúchať všetko ostatné, čože dobré na jednej strane. Na druhej strane je to nevýhoda, že keď máš bohužiaľ slabší tým, takzvaný slabší oddíl, mieríš to strašne vysoko. No, to boli odrazy. Tak tým pádom, aj keď môžeš vedieť čokoľvek o tej hre, aj Matku Terezu, aj technické detaily, každé lode, počet lavičiek, tak tú hru proste sám nepoťaháš. Môžeš sa snažiť, ale to fakt, to sa ti akože stane jeden prípad z milióna, že by si reálne fyzicky dokázal tie lodi ubúchať sám, pretože
Predsa len keď tebe tvoje lode zomrú a ostaneš na tom mori sám, prípadne budeš ti ten, ktorého bude najviac vidno, tak práve enemáci sa zamerajú na teba. A tým pádom tu žiadna loď nemá také rýchle opravy a taký armor, aby tým pádom to nebolo akože úplne citeľné. No teraz, kámo, tieto dva výstrely boli neskutočné, to je 10 000 minimálne sme mu narvali. Takže hiejko tam dostalo pekne počuní. My už máme 164 000. Samozrejme tým výstrelom do toho... Čo to bolo? Možno neviem, čo to bolo, musím sa ísť pozrieť asi. Neviem, čo bol ten posledný, tá loď, ktorá tam zomrela. Ktorá zomrela tá bitevka, tak tým sme urobili aj veľkú ráži aj spojenca. To bolo moc pekné, moc pekné. Hiejko ostalo pár tisíc, dobre. My sa snažíme toto vyzumovať, ale keď tam není vidno, není vidno. No poď hiejko teraz. Dobre. To bol taký akože extrémne rýchly výstrel, že chvíľku bolo zamerané, bude to snad stačiť. Ha, škoda. Trošku dopredu bolo by po ňom, ale nevadí. Mackensen zabil Monde Čučoli, už sa to tu začína prelievať. My už sme úplne že bez healu. My už nemáme čo vyhealovať. Contented cover, ktorého sme tam nechali od začiatku hry, sa nám zase raz pripomenul, že existuje. No Sero ide po nás, my točíme. Conte a jeho sapy. Krásny výstrel. Teraz 6 zo 6 trafilo to, že je ako dispreziak blázon, tak táto lidička má asi hodne zaujímavý gimmick, kokoske takto strela, alebo gameplay štýl. To je ako hodne dobré, pokiaľ by malo takúto brutálnu disperziu, tak ako není o čom. Tam bolo vidno, niektorí výstroje až také dobré neboli. Na druhej strane zasa. No, čo tam máme? Kavora máme za pár korún. Ten je mŕtvý. Mackensen má 12,5 tisíca a vedľa Kavora ešte hej, ten sme nechali zdri 900. Ou. Do toho full HP lietadlová loď, no. Teraz je otázka. Čo z toho uvidíme prvé? Alebo, ako hovoríme my na našom testku, je taká otázka. Čo je najväčší problém na začiatku hry? Tak. Jej? Teda, nebude, Mackensen. Som si povedal, že namiesto jedla si radšej jednu bavtem. Nech to dobojujeme. Ja musím povedať, že samozrejme toto je super výsledok, 176 na bitevku. Českovú. Mackensen 2000, dobre, druhý granát netrafil, neva. No poďme toto hlavne dokončiť, máme 2 minúty do konca. Hlavne tieto loďky teda požrať doslova, že doklepnúť. Kámo, 133 HP. Odraz, to bolo krásne vidno, ako to tam, toto bolo krásna grafika. Dobre, tentokrát do dela prešlo. OK, 183 kily. Letí na nás Herov zasa s tými torpeďakmi. My sa snažíme nájsť hiejko. Oj, dobre, poď, nech sa neaktivujú. No, jedno sa aktivovalo, tak to je škoda. To je ale škody. Bereme stred mapy. Chcel som povedať, že vyhrávame na body, normálne som mal túto vetu na jazyku. Ale v momente, ak zomrela naša Omaha, tak sme začali prehrávať na body. Je to vidno, jak to tam preskočilo to skore. No, neviem, prečo si nedal práve hore lietadlo. Ty Fiesko 1, pozri sa. Vedel by si o ňom skôr. Ako využívaj to lietadlo, aj keď nepotrebuješ strieľať v podstate. Čo? To nebol kill? Tak toto je hodne zvláštny. Podľa mňa výstrel bol dobrý, len Wargaming zase povedal, že mám ťa teda nepotrebujem ťa tu. No kámo. Zasa torpeda, jedno nás zabije, do toho hiejko, ktoré už malo zomrieť v tejto chvíli, to už malo byť mŕtve. Snaď máme rýchlejšie výstrely, čo by sme mali mať, chvála Bohu, dobre. Tak hiej dole. 600 HPček nám zostalo. Pane Bože, no tak tie torpeda zahodili jak hovado. Chvála Bohu, dobre, vyhrávame. 43 sekúnd do konca hry. Berieme stred mapy. Máme 600 HP, kámo. 884 damage so šeskovou bitevkou, 4 kily. První krev, ničivák, spojenec a veľká ráže. To bolo prvé do toho Trenta.
No toto bude posledný výstrel v tejto hre, 100%. Tak poď, kámo. Mackenzie na Citadeli. Poď. No prisahám Bohu, divaj, čo mu urobil. Pekne, pekne, pekne. Tak posledným výstrelom sme zarovnali Krakena. Pri vymení 600 HPčkov bitevku za hentak tisícovú loď je super. Divaj sa hore na tie body. 555 k 550. Neuveriteľné. Neuveriteľné, musím povedať, že... Ako wow. Tomuto sa povie výhra o chlop. Musel som ten privlastok dať preč. No dobre. Neskutočne dobrý výsledok, musím povedať. Veľmi sa teším na ten repus, musím povedať druhú vec. 2700 base expo so 6 bitevkou znamená, že akože to si zahral neskutočnú hru. Neskutočnú. Jako takéto base expo na tier 6, tak to sa kurva len tak nevidí. To je ako hodne veľký klobúk dole. Doslova je až vidno, že si asi bol jediný, alebo 80% toho týmu si bol vlastne ty. Pobuchané lode, to je vidno pekne, akože kompletne až do konca. Musím poďakovať, že poslal mi aj kapitána, ako má spraveného. Samozrejme tým, že to repuls britská premiovka, tak tam ide Andrew Cunningham. Čože super, samozrejme, keďže má nejaké tie talenty a skilly, ktoré by sa mohli hodiť, teda pre tých, čo máte Cunninghama. Takže takto mal spraveného kapitána a takto mal spravené moduly na lodi. Takže ochrana, ochrana diel, menšie horenie. A on tam má na štvrtom module má lepšie zrýchľovanie. To je, alebo to je lepšie kormidlo, hento? Teraz neviem, či je to motorové kormidlo. Ale malo by to byť motor, ne? Kormidlo je s takouto šípkou doľava. Poloblúkovou. Takže ty máš dokonca akože... rýchlejšie rozjezdy pro hviezdy. OK. Nebudem sa hádať o build, pretože ten tvoj build spôsobil toto. Neviem teda, prečo to mám poslané aj s screenshotom z, akože z Windowsu. Ja si myslím, že tá hra tie screenshoty ukladá samostatne, normálne. Stačí prínsky, no máš to v priečinku. Je vidno teda, že to fotil ako prínsky na obrazovky, ale nevadí. Každopádne, výborná hra, výborná práca s loďou, výborná práca nohou a rukou. Musím pogratulovať. Tentokrát tie animácie nepôsobili veľmi ako platení herci, takže o to viac si to cením, alebo vážim. Super výsledok, akože na tier 6, kámo, skoro 200 a Kraken, ako tu není o čom. A myslím si, že kto ešte nemá repúza, asi to je celkom taký dobré videjko na to, aby v podstate ľudia sa nejak posnažili dostať sa na tú úroveň v tých dokoch a repúza získať zadarmo, pretože zdá sa, že je to hodne, hodne príjemná poťka. No osobne sa mu teším, teda po tomto videu, čo som videl, jak to pekne strelá, ako to má peknú disperziu, tak sa veľmi na to teším. A normálne si dám svazacký závazek prekonať tento tvoj výsledok. Ne, že by to bolo ľahké, keďže dopracovať sa až do poslednej sekundy hry a hry trvajúcej 20 minút, pokiaľ sa nemýlim. Počkaj, mi to teraz posúval, lebo som to mal samozrejme zoznamované. Ja sa musím pozrieť, hra trvala, no fakt 20 minút, kámo, si tam 19.48, ty zomrel kúsok pred cieľom. Nevadí. Tak uvidíme, či sa mi taká hra nejaká podarí, keď to repúza dostanem, ale každopádne díky moc, to je hodne, hodne dobré videjko. Ja si myslím, že to potešilo veľmi veľa ľudí. Takže díky moc tebe za poslanie, všetkým za pozeranie a papiky pa, večer na streame.